som to ja Duocraft a dneska točíme druhé video zo Craftman 4 so mojím kamarátom Jackson. Kde si? Teraz som sa spavnul Boha. Aha, tak kde si? Ja ti dám veci. Tu, po tebou. Prečo? Mi darem. Boris? Jackson. Prečo mám... Jackson, prepáč, prečo mám 64 vlčích? No to je jedno. Hodí to Beckham. Otváram ti dvere. Ja som tu. Ty si strašidelný, keby si chcel vedieť, jo? Odol sa na mňa. Ne. Odol sa. Ne. Toto. Ne, prečo? Tak. Hello, Buber. Máte zabiť môjim mečom. Kurva. Mám také, veci. Mám pre teba vlkov. Keď chceš, alebo ber. Boha, ja nemám... Zase reklama. Ja nemám ani krompáče, kurva. Nie, aby nás zabanoval zase YouTube. Boha, neviem, kde si. Dobrá pedisko, je to... Dobre, Jackson? Ideme, bum. It's money. Veď tu máš 2 PC, na čo si tu 2 PC? Neviem, prečo tu. Palivo, hotovo, ide vypiekať mapu. Boris, tu máš vlčích vajce. Jackson, Na prepáč. čo som ešte tak tu? Mám logiku, počkaj. Otvor mi dvere okamžite. Ja mám psa. Otvor mi dvere okamžite. A kde máme dvere? Tam tu. No tu sú dvere, tak si ich otvor sám. Nie. A je to 4 tých vajíčok, vieš na čo urobím? Dáš ho do mora? Ty si more, fakt. Ja mám... Otvor to. Vole. Jackson, ty si Duocraft. Ja som Jackson, Nie, ty Poďme. ten Michael Jackson. Ale tak dobre tancovať. Tak tancuj, vole, u nás, nie? Ideme... Mám reklamu. Nemáš? Mám reklamu. Aha, už tak. Mám Alzáka. Alzak bol niekedy desi a teraz je taký... Ako mám... Do polnosti obíraš, áno, Alzakov sú máš. Ukáž ti moje tance, kde si? Kde si? Ja idem, no. No chod. Ale Boper. Chod do Nie, vnútra. ja ti ukážem tu tance, pozeraj. No. Lalulilililu. Ja viem lepšie. Pozri sa. Pozeraj na mňa. Počkaj, ty toto nevieš. Ja viem, pozri sa. Hoppa, dududindum. Moonwalk, podaj múzku. Mám jednu hlinu. So sa dá vykraftiť armor. Podiu. Ideme tam. O, topím sa, pozri. A pozri sa. Chod do toho bloku. A je to domček. On je doma. Dobre. Drbo, Jak získame... Choď pre drevo a urob... Toto je, dvere, normálne dvere. Boris, máme na to crafting. Jackson, no, čo je? Michael Jackson. Jaj, tiež som sa tak zlakol, keď som zistil, koľko vyhrávam v tejto hre. Pozrite. Stačí mačkať tak rýchlo, ako môžete. A tie výhry tam budú padať a padať. Tak, koľko môžeme vyhrať teraz? Pozrite. 500 eur, 600, 700, 800 eur za jednu hru. Tak toto si ideme zahrať ešte raz. Pravidelným hraním môžete vyhrať. Prestaň hovoriť, ale vieš, že nás to nezaujíma. Madrid, ale Madrid. To si myslíte, že vyhraje dnes Ligu mistrov? Real Madrid alebo Borussia Dortmund? Dal som tvojemu psovi hlinu a drevo. A vieš, že jemu to nechutná? A vieš, že tebe si úplne Daj to X-o. Daj to X-o, boha. Boha, ja to neviem trafiť. Sláv to. Jo, mám to. 450 plus 200 je... Koľko? Vy počítajte do komentář. 60.
Nie, nech to vypočítajú v komentároch. Áno. Nech A ja som povedali, ty No tak to sme úplne. Cheat. Počkaj, klikni na ten X. Na Ten ni C. ni kvali. Ja, bo ja som ťa od teba ďalej. Daj Boha. Boha jeho, jo. Plínko, moja plínka. Jak to môžeš trafiť do pedale? Pretože som krásny. Nechceš. Počkaj, to mi nejak nevychádza. Jak? Tvoj pes už dal fakt. No, mám Je tu iba drevo. Čo? Čau. On sa z toho... Poď pre drevo. No, chod ty, Pevika, ne? Logicky. Ja ne... Chcem dvere. Vole, ja ti ich urobím. Počkaj, Na. kde sú dvere? Mám ich, mám. Mám dvere. 3. Počítaj ty pes. To je môj pesos. Tam vzadu to je ďalší môj pesos. Alebo nejaký Ty si taký, ne? Co to je za strašné? No. Vajíčka. Máme dvere. Malíčko, fakt? A vy môžete rovno robiť dve. Tak What the hell is this? Where I am? Yo! Strk. tak. Len všade budú dvere. Ale nie, tam netreba už. Tam už netreba. Tak, dvere. Tam ti nemusel, ty more. Ale aj cez toto sa dá pozerať. Hej, ale... Chod do jaskyne, dám ti krumpáč. Dávaj. Ale drevený. Ja. Kamenný máš vôbec? Aj že pokazetko. Kamenný mám 22. Aj styky. Aj krampať. Tak si ho vykrafti. Ty si taký... Ja. Môžem vykraftiť iba 4. Takže raz, 2. Daj mi kamenný, ty debil. Tak ty máš jeden už. Ja mám iba tento plný, ale... Ja mám reklám! Alzák! Zase! Vyšúkaj mi mamu. Vedel by ste, že Alzu založil Aleš? Ako ten cirkus. Lebo nikto naši rodiny sa nevolal Aleš. Ani ja sa nevolám Aleš, vážne. Oh my gosh! It's so beautiful. It's beautiful. Jak to je beautiful? Believer. Tak to ja nebyl, tak to som ja videl. Nevreši, Bobo. Kde si tu chytaj Bobok. Bobek. A jeden si, a ja to kameny to nedám, keď ty máš už. Ty. Tu máš boler a chod do Vole, Narinanan. ja si Aj tu ťažiť ja chcem kraftiť. Zatvoň dvere. Ale kamo... Potrebujem kamenný. Come on, bro, Dingo. To nikam nevedie. No. Ty máš kulinka. To čo tu mám ťako ťažiť? No ťaž niečo. Čo mám ťažiť? Je tu Debila. ani hovno není. Tak nájdi jaskyňu, ne? No. Toto tam... Ja by som išiel skôr pre drevo, jak pre kamen. Mám potíže. Mám potíže. Tak ty seš taký. Firstly, open the application to scan any barcodes. And then you can obtain the corresponding logos. Reklamy sú najlepšie Reklamy sú ako tento tu balón. Červený, takže spolu. Keby si mal aspoň počúvať keď si mal to Call of Duty, no to tam reklamy nie sú. Vole, ale ja nemôžem za to, že nemôžem to stiahnuť. Lebo oni... Boler. Byl na svete. Idem Call of Duty stiahnuť, čo je najďakšia hra, more. Vole.
Nájdi nejakú jaskinku. Ja preč by som išiel pre drevo, už druhýkrát. Dobre, tak idem pre drevo. Čau. Tak spáť, ne. Jo. Ty máš jakú? Žltú. Lebo je to moja obľúbená. Ty som musel hitnúť tvojho psa, lebo mi zavadol. Vole, tak si, ja idem na žltú. A neviem, či som mu veľa nehitol. Nevadí, nakrmím ho. Tak daj mu mes teraz hneď. Nie, Nepôjdem spať. a čo chceš? Meso mu daj. Ja nemám meso. Tak poď zajtra uloviť. Dobre, Poď. Jak sa ide spať? nevieš klikať. Ani nevieš italsky. Dobre ráno, čurác. A bez premeso okamžite. Jo. O ne! Čo tam je? Reklama. Čo tam je? Reklama. Shit. Haven again. Najhoršia reklama, čo som videl. Práve možno najlepšie, čo som kedy videl. Počkej. Joj, boler. Vole, to nejde Ty skliknúť. seš boler. Ty seš boler. Vole. Prda, ty si také... Som tu, A poď pre meso, bo si drbem. ale ja neviem, kde je ovca. Ale nechcem si dať možno takú inú obťažnosť. No tak, nejakú máš obťažnosť, vieš. Ja sa idem kúknúť, ale veď... Aha. Pokojná. Ty seš fakt taký miga, ili. Jednoduchá bude. Ani náhodou. Proste jednoduchá, nie. Normálna. Ani ty. Ani teba nedáme náhodou na mimo. Ten má tu 15 a môj má 51. Mali by. Výmena. No a choď pre drevo. No, počkej, ja si nabím. Tak. Ja budem Drevo, do kameňa, hej, zo frustrácie. Búchaj. Aby si nebol taký naštvaný ako Kylian Mbappé, že prehraje. Ale on vyhral Ligu majstrov. Nie. Madridom vyhrá. Čo keď bude si Dortmund? To sa takto dostrelím. Pri videu? No, Reklama! ne, nebude. Auza. Odloží nohou? Odloží nohou. Normálne bude podržať nohou. To je taký flexer, že... Vole, máme tu celý čas vodu a ty si to nevšimol. Jako. Ja viem, že tady je voda, ale ty sa... Ja sa idem napiť, vole. No, voda je úplne na hovno. Ale čakám ťa. Jedlo, poprosím. Nemám. Iba rybu. No, aj ryba postačí, nabijú. Ale ako v inventári. Tak. Tak ho zabij. Počkaj, kde je voda? Počkaj. Tu pri mne. Počkaj. Tu. Môj auzák. Tu je môj auzák. Pozri sa. Auzák. Môžem dať meno Alza. Tady voda je po tejto. Tak keď sme toto tu dali, to proste, tak by teoreticky vyšla voda. A čo? Boli by tu ryby. No, ono by to tu išlo, by sme to tu mali pekné. Masme by nás to zatopilo a to je všetko. Chceš rybu? Ja to skúsim. Iba skúsim jeden blok. Vole, neviem nájsť ani jedno maso. Keď tady vyjde voda, tak dajte like. Písek, samozrejme písek. Ovno, zase reklama. Kto by v aute hral hry? My to nie sme. Určite nie. No, kedy pôjdeš voda? Hneď to urobím, vieš prečo, lebo to nechcem hrať tú debilinu. Yo, calm down, bro. Vole! Bowler. To. Jaký fyzik? Capybara, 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 capybara. Čo by to vypol? Je to najhoršia a najhnusnejšia hra, ty vole.
Jo si takedy kapibaru. Kapibara. Kapipi. Vole, ty si A to kapibara. jsem úplně v Ty si kapibara. Kapibara. Dajte like, keď si myslíš, že kapibara je najhoršia hra na svete. A odber. A like. Fifi. A zvoneček, aby ste neušli ďalšie video, lebo... Aby sme ho nevyškolili mamu. No, my vám zoberieme vašej máme prediktu, dáme to Fizimu a on vám to asi dá naspäť, no. To už. Fizie. čakám. Co? Ja čakám. No. Čakám. Satan. Ja čakám. Satan. Čakám. Aha. Čakám. Hej, čakám. Dal som na pôl kakao. Pozor, padá tomovka. Nevidím ani ho. Bum. Myslím, že dobre. Škoda. Píchli teda. Koľko máš drva? 0. A prečo si potom išiel? Tu a 6. Išiel som do tvojej mámy. Ten strom ti vôbec nevadí. Aj ten vedľa, tu sú vedí byťa. Veď oni sú na osobu. Moja hlava môj dáva. Normálne... OK, zničím Ty si ich. normálne easy. Alebo easy 3. 2 je homie. Homie. To je najhlúpejší zo Physic Group. Fizu. Ne, homie. Alebo nie. Homie je teda taký taký múdrejší, sa upgradeoval na iný level. Ty vole, on spieva ako moja mama. Akuj to. A moja mama krásne spíva. Nie po česky, lebo ty... No. Vole, keď tu môžu byť Češi tu môžu byť. Neříkej volejboler. Dobre, nebudú. Ťažím stromek. Nakopíme sa, nastavím raketu. Ty vážne pozeráš Fizi? Ne, tak povedala, čiže to prostě musím kouknout. Hej, Fizi, asi máme problém, pojď si sám do motore. Vole, ty si Čechůň. Ale hej, kde si? Bole, reklama, boleská reklama. Vole, tak jo. Koľko má byť dobrý? Už 7. To je taká smrť s tebou hrať. No. Ty si moje milióny play. Tak to tam veľmi dobre. Mám rekord. Ty vole, ja som to zvládol. To je naozaj. Dobre. Kto by mal rád Alzáka? Chudák Alzák. Hlavne dobrý. Vidíte, zlato, kámo. Vidíte, čo zlato. Mám už dosť dreva, kámo. Teba to nezaujíma, co? No, to dobré. Juni! Keď toto video bude mať viac ako 100 lajkov a 100 zliadnutí a bude mať 100 odberateľov, tak sa odhalím. No, to odberateľov. No, tak iba 100 odberateľov, nie 100 toho. 100 odberateľov. To je 1, 2, no. Mám... To je možno taká, to ti našej školy, 8. možno. Boris, vedel si... Jaký Boris? Teda... Čo je Boris? Ja sa ťa milujem s mojim bratom, vieš. Vyzeráte podobne. A dosť. No, jak som vlastne bola, zabudol som. Si môj najlepší kam. A ty nevieš moje meno. James? Ty boler, čo tu nesí?
Joker. Jaký Joker? Jackson. Michael. Michael Jackson. Maj pipi. To je čo? Dobre. Úsom dám majnu pustu. Ja zomrem. Prečo? Ja zomrem. Prečo? Veď si už zomrel. Bum! Normálne, ja nechápem s tým, co teraz hráte. Ja nechápem. More záchvat. Áno. Reklama ešte pomohla. To je na strede videa. Ľudia, to asi skončím ja teraz, ale zomrem.